V jeseni sme robili s prezidentom policajného zboru a s mestskou políciou také bezpečnostné podujatie, kde sme mali pozitívnu reakciu zo škôl, preto sme sa rozhodli, že na Medzinárodný deň detí uskutočníme podobné podujatie bez prezidia policajného zboru, ale zavoláme všetky silové zložky, mestská polícia, štátna polícia, mýtna polícia, vojaci, hasiči a my, aby sme deťom prichystali taký pekný deň. Rozdelili sme to na dve časti. O 8.00, medzi 8.00 a 9.00 prišli materské školky, o 10.00 boli základné školy, áno, prvého stupňa, evanjelická škola a vlastne školy z blízkeho okolia. V jeseni budeme robiť podobné podujatie a pozveme ostatné školy, pretože priestor není taký, že by sme všetky školy naraz uspokojili.